Vaše dieťa má približne 38 cm a váži 1,3 kg. Tuk tvorí približne 3% jeho celkovej hmotnosti. Vaše dieťa vypije za deň asi pol litra plodovej vody a vylučuje ju ako moč. Plodová voda sa neustále obmienia a obnovuje. Kostná dreň vyrába červené krvinky a mozog naďalej vytvára nervové bunky. Mozog je už natoľko vyvinutý, že začína regulovať telesnú teplotu. Vaše dieťatko môže spať cez deň a byť bdelé v noci, čo vám môže brániť, aby ste si dostatočne oddychli. Našťastie to neznamená, že to tak bude i po narodení. Môže sa stať, že trpíte mimovoľnými svalovými sťahmi v nohách, obzvlášť v noci. Niektorí lekári predpokladajú, že krče v nohách sú spôsobené tlakom maternice na nervy a cievy, ktoré vedú do nôh. Iní hovoria, že je to spôsobené nadbytkom fosforu a nedostatkom vápnika a horčíka vo vašom tele. Vaše dieťa stále viac tlačí na vaše vnútorné orgány a močový mechúr, ale nezabúdajte, že toto nepohodlie veľmi skoro po pôrode vymizne. Ak máte krče v nohách, vystrite si ich a zohnite prsty na nohách. Pite veľa vody a vyvarujte sa dlhým obdobiam státia.